Konečne by sme mohli navštíviť Srečiansky hrad, potom je tam aj výhľadková veža, ale my sa ideme pozrieť na Starý hrad, ten je tu. Takže my sme tu, prejdeme cez most, tady to vedľa vody, voilà, odtiaľto je nádherný výhľad.
máte kapelu? theart.sk alebo na YouTube si nájdi theart. D-E-A-R-T. A tam máme nejaké skladby na YouTube. A čo máte? Country? Nie, je to taký folk rock, jazz, blues, voláme to. Nádhera. Určite si to pozriem. Dobre. Toto je gitarista, ja spievam. No, tak sme sa dneska rozhodli. Výborne. Takže gitaristi, hudobníci behajú po kopcoch. Poďte sem, lebo tíni na vás. Kde je slnko? A tam je slnko. Otočte sa, poďte sem, že môžem spraviť reklamu, jasné. Poďte sem a dívajte sa do slnka, aby vás bolo vidieť. A povedz si to ešte raz. Počkajte. Takže máme tu hudobníkov z Martina. Áno. A uvidíte nás, neviem, kedy to zavesíš online toto, ale 26. teraz najbližší piatok v Českej hospode hráme. Martine. No. A čo hráte? No. No hráme folk rock, jazz, blues, my to voláme takto, a kto by mal záujem vypočuť, na YouTube theart.sk je naša stránka, alebo na YouTube theart nájsť si link a tu nemôžete pozrieť. Určite si to pozrieme a toto je Slovensko z hora! Ahoj! Ahoj! Prvýkrát. Je to tu šílené. Aj ten Strčianský hrá všetko. Devčenci, ahojte, díky za spoluprácu. Ďakujem. Ja to spravím takto. Ešte pôjdem sa sem niekde pozrieť na vrúd. Počúvaj, ja som počul, že z tých skal sa chodia fotiť túto. Tam bola, kde by som stal. Asi pôjdem pozrieť na ten hrad strečno, alebo na tú výhľad. Dobre, díky moc, ahoj, čau. Ďakujem. Čaute.